Standing Ovation vyprevádzali po dvoch predstaveniach do života novú divadelnú hru Zatratenci. Ide o prvé predstavenie, ktorom hrajú aj štyria bezdomovci spolu s hercami z divadla Hopi Hope. V radničnej sále na Hviezdoslavovej ulici odohrali poprvýkrát 55-minútové predstavenie. Videla ho plná sála návštevníkov, prišli aj partneri a priatelia, ktorí pomáhajú neziskovej organizácii Oáza Nádej pre nový život. Ukázať ľuďom, že aj ten najviac zranený život alebo rozbitý život, že je možné poskladať, ja to poviem tak, Božou mocou, mocou ľudí iných dobrodincov, sa dá ešte postať a rôzne ešte pekný a hodnotný život. S divadelným krúžkom začali v Oáze v januári. Autori scenára Peter Kalmár a Otto Lendel napísali hru priamo šitú hercom. 7 hriechov, 7 osudov ľudí, ktorí žili v rôznom období. Súčasnosť sa prelína s minulosťou, no hriechy zostávajú vždy rovnaké. Ľuďom sa to veľmi páčilo. Zažali sme dvojnásobný aplauz, dvojnásobné standing ovation. Najviac sa mi ale páčilo konkrétne výrazy vlastne ľudí a klientov z Oázy. Stačí to takto povedať, pretože na ich tvárach a na ich výraze bolo naozaj vidieť, ako sa tešia. Akí sú šťastní, že oni, ktorí doteraz sa, dajme tomu, skrývali pred ľuďmi, teraz a v tento moment vyšli pred tými ľuďmi, ukázali, čo v sebe doteraz skrývali, a myslím si, že bolo to perfektné. Učím sa v podstate to, čo sa učíme v knihách, tak sa učím, aké je to naozaj v praxi. A zistujem, že tá prax je naozaj úplne iná ako to vlastne teória, čo sa učíme v škole. Takže učím sa takej tej empatickosti a tom, že ako mám rozumieť teda tým ľuďom. Myšlienka založiť divadlo, v ktorom hrajú bezdomovci, zaujala aj košické spoločnosti. Nadácia Kosit prispela finančne aj materiálne. Nadácia Kosit chcela podporiť tento projekt, zvlášť kvôli myšlienke samotnej, a to pomôcť pripraviť divadlo, aby vlastne mohli ukázať, ako vedia spolupracovať, dívať sa na život. Ja som tušil, že budú sa hľadať takéto kroky, ako tých ľudí zapájať do normálneho života, ako im ukázať, že majú cenu, majú rovnocenú hodnotu ako ostatní ľudia. Potlesk bol odmenou pre všetkých za vydarenú tragikomédiu, vďaka ktorej si niektorí herci splnili svoje sny. Hej, keď som rebel, ale mám dobre srdce a ako herec sa mi snažiť ďalej. A ja som našiel toto moju kvality a ja som to tušil, aj mne to ľudia hovorili, ale nemá sa sa prejaviť. Silvia Karliová, Televízia naša.